Východoslovenská úderka. Jedného východňara mám ešte pripraveného vzadu, ktorý príde takisto. Tak... Fakt? Z Bardejova. Hiphopové mesto. Bardeju. Ale Sabi no. No, no, no. A ešte, že humen, ne, ne, ne. Tradícia na tele. Ako čiže čo, Valaška za ťa tam v chrbte? To už je na vás, samozrejme. Je našim tajným hosťom jedna osoba? Nie. Takže kapela, kapela. Je to slovenská kapela? Je. Je to kapela, ktorá nemá obdobu. To zase čo dáš. A majú hity. Majú. Jeden z nich si teda zaspievame. Ktorý si chce zaspievať ich hit? Ty povedz. Povedz, ktorú ja ti poviem. Incognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.